Poďme si spolu naslepo zhodnotiť sociálne siete. Začneme TikTokom. Akože TikTok používam celkom dosť, v podstate aj na dennej báze, ale nepatrí medzi moje najobľúbenejšie, takže by som dal podľa mňa tak tretie miesto. WhatsApp. Tak WhatsApp som použil akože minimálne, ani si to nepamätám, len viem, že som ho použil a neviem, s kým som tam písal ani nič, takže asi 5. miesto. Čo je Kik? Nemôžem to nejako preskočiť, tak bohužiaľ 4. miesto. Pinterest. Tak keby som to vedel, tak TikTok by išiel na 2. miesto minimálne a Pinterest by išiel asi na nejaké, no WhatsApp by bol asi 4. alebo ani neviem, tak bohužiaľ 2. miesto. A čo bude prvé? Facebook. Poďme sa ešte jedno kolo. Máme tu Reddit. Reddit tiež používam minimálne, skoro vôbec, takže asi nejaké 4. miesto by som dal. Snapchat, ten stále používam a je celkom v pohode, takže dal by som ho aj takto na 3. miesto. Pinterest opäť. Tak tu musí ísť na 5. Twitter. Ten používam asi tak ako Reddit, takže by išiel skôr na 3, ale už nemôže, takže pôjde na 2, bohužiaľ. A WhatsApp. Nie.